Čaute ľudia, moje meno je Sabi a vítam vás pri novom videu a dneska si ukážeme, ako sa dostať v CS-ku na T-spawne, na Inferne, na túto strechu a potom na tamtú strechu, takže ideme na to. Takže prvý boost začína odtiaľtom, kde váš spoluhráč si musí takto kliknúť. Áno. A do tohto videa som si pozvala Tupta a Tomáša. Čaute. OK, takže váš spoluhráč musí tiež skákať a vy takisto a pritom jak budete Ajajaj. To vystrihnem. Takže váš spoluhráč musí takto klaknúť, musí sa postaviť a musíte naraz skákať a dostať sa na tento kraj tej blbosti. Si tam? Staj. Co tam bol? Staj, skáč. Co tam asi? To som tam? Áno. Co tam dostal? Ja to trochu vystrihnem. Takže váš spoluhráč musí skákať takisto ako vy a nejako sa ľahko, no, u nás je to ťažké. A few moments later. Dostať takto túto. Tak. A potom už kebyže váže, že prehrávate Inferno, tak sa tuto takto môžete pekne vyboostovať, neviem, či to už existuje. A tak by sme to tu takto pekne objavili a kebyže idú, tak ich iba takto zosnajpite. A druhý boost je na tamtej streche. Tak a ukážeme si aj ten. Takže váš spoluhráč si musí takto kliknúť, takisto musíte musí sa takisto postaviť a naraz skákať, až dokým sa nedostanete na tamtú strechu. A tak toto funguje nejako. OK, a... Takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite zanechať like, poprípade odber, koment a vidíme sa v ďalšom videu. No tak neviem. Čaute. Čaute.